Dobrý deň, milí naši sledovatelia, podporovatelia, vážení zákazníci, tí súčasní aj tí budúci. Srdečne vás vítame na dnešnom našom webcaste. Chem Software Esprit tvorí dôležitú súčasť nášho digitálneho vlákna, ktoré sa snažíme pre vás rozvíjať a podporovať vás v ňom. Práve preto sme sa rozhodli, že dnešný webcast budeme sa venovať tejto téme. Tento software je pre vás dôležitý aj v rámci digitálneho vlákna pretože vám umožní veľmi výrazne zefektívniť predvýrobné etapy a podporiť vašu výrobu. Kto budeme na dnešnom webcaste? Moje meno je Ivan Sihelský a zdravím vás z Bratislavy. Moji kolegovia Tibor Viačmeník ma bude podporovať na dnešnom webcaste zo Žiliny. Vitaj, Tibor. Dobrý deň prajem všetkým. A v Prešove sa k nám bude pripájať Julius Vachmanský. Vitaj, Julo. Dobrý deň všetkým, prajem pekný deň z Prešova. Okrem toho, ešte v Žiline budeme v druhej časti webcastu vítať aj našu kolegyňu Moniku, ktorá nás bude sprevádzať tou poslednou časťou. Takže, čo môžete na našom dnešnom webcaste vidieť? Čo vás na ňom čaká? Náš dnešný webcast sme rozdelili do 3 častí. V prvej časti sa budeme práve s Tiborom venovať tomu, čo ten software Esprit dokáže, aké funkcionality vám ponúka, aké výhody vám z toho môžeme plynúť. Potom v tej ďalšej časti sa budeme s Juliusom venovať už praktickým ukážkam obrábania, frezovania v softveri Esprit. No a v tej poslednej časti, ako som už spomenul, privítame Moniku a s Monikou budeme sa ďalej venovať tomu, aké novinky môžete vidieť alebo aké novinky vás čakajú v najnovšej verzii Esprit Age. Nezabudnite, na záver sme si ešte pre vás pripravili aj prekvapenie, takže pevne veríme, že vás bude náš dnešný webcast zaujímať a že vydržíte až do konca. Ešte možno taká dôležitá organizačná informácia. V rámci vášho webcastového videoprehrávača máte na pravej strane ovládanie, ikonku, takzvanú question and answer, kde môžete napísať svoju otázku, ak by vás niečo zaujímalo. Budeme radi, ak nám niečo napíšete a my sa s kolegami pokúsime na záver webcastu na vaše otázky vám aj zodpovedať. Dobre, poďme teda do tej prvej časti úvodnej, kde vám kolega Tibor predstaví, čo to vlastne Esprit je. Častokrát sa s vami stretávame a vy nám hovoríte, že niektorí nemáte CAM systém na podporu CNC, niektorí máte, ale tí, čo máte, tak častokrát tie softvery buď sú veľmi jednoduché a neumožňujú vám spraviť všetko to, čo potrebujete, alebo naopak sú veľmi zložité, alebo neumožňujú vám simuláciu reálneho stroja, reálneho nástroja. A práve v tejto prvej časti dostanete odpovede priamo od Tibora, takže Tibor, nech sa páči, ja ti predávam slovo. Ďakujem, Ivan, za slovo. Prajem teda ešte raz všetkým dobrý deň zo Žiliny a poďme teda na to. Na úvod začneme otázkou, čo je to vlastne Esprit. Esprit poskytuje globálne výkonné riešenia pre obrábanie a riadenie automatizácie vo výrobe. Je to výkonný, univerzálny a komplexný CAM systém, podporovaný priamo výrobcami CNC strojov, ktorý poskytuje inteligentnú výrobnú platformu pre priemysel 4.0. Esprit je vyhľadávaný CAM software pre svoju rozsiahlu sadu obrábacích cyklov, komplexné ovládanie nástrojov a schopnosť plne podporovať celý proces výroby.
Vďaka svojej schopnosti zvládnuť dnešné najmodernejšie stroje, Esprit uspokojí aj tých najnáročnejších CNC programátorov a zvládne aj tie najnáročnejšie obrábacie technológie. Okrem tradičného frézovania, sústruženia či drôtového rezania je silnou stránkou Espritu podpora multifunkčných CNC strojov a dlhotočných automatov. Samozrejmosťou je podpora nových, progresívnych a vysokoúsporných technológií obrábania, akými je profit milling a profit turning. Ako to celé vlastne funguje? Na vstupe je potrebné načítať do Espritu samotný CAD model, pričom Esprit podporuje širokú škálu popredných svetových výrobcov CAD softwérov. Po načítaní a upravení CAD modelu môžeme pristúpiť priamo k tvorbe NC programu, pričom je možné využiť širokú škálu predpripravených nástrojov a držiakov od popredných svetových výrobcov. K dispozícii je aj rozsiahla databáza nástrojov, držiakov, zverákov, ktorá je voľne dostupná na internete prostredníctvom Machining Cloud technológie. Po dokončení NC programu môžeme pristúpiť k jeho simulácii a verifikácii buď pomocou vstavaného simulátora v Esprite, alebo pomocou externých simulačných nástrojov, aký je napríklad aj NC Simul. Pokiaľ simulácia prebehne bez chýb, môžeme pristúpiť k generovaniu samotného programu pre príslušný CNC stroj s využitím rozsiahlej databázy predpripravených postprocesorov vrátane sprievodnej dokumentácie. Na záver sa program nahrá na CNC stroj a môže sa spustiť výroba. Jednou z kľúčových vlastností Espritu je schopnosť načítania CAD geometrie z natívnych CAD súborov popredných svetových výrobcov, prípadne z univerzálnych, čiže výmenných 2D a 3D CAD súborov. Okrem samotnej CAD geometrie dokáže Esprit načítať aj ďalšie dôležité informácie, tzv. Metadáta, ktoré môžu výrazne urýchliť proces NC programovania. Základnou vlastnosťou moderného CAM softvéru Esprit je podpora tzv. Digitálneho dvojčaťa CNC stroja, to jest vytvorenie akéhosi virtuálneho CNC stroja v prostredí Espritu. Vďaka tomu je možné naplno využívať všetky najmodernejšie funkcie CNC stroja, nastaviť súčiastku a zostaviť rezné nástroje tak, ako by to bolo v realite. A vďaka tejto technológii Esprit taktiež umožňuje jednoduchý a rýchly prenos NC programu medzi rôznymi CNC strojmi. Poškodenie CNC stroja v dôsledku kolízií je čiernou morou každého programátora či obrábača. A preto je veľmi dôležité, aby každý NC program pred nahratím na CNC stroj bol odsimulovaný a overený. Esprit umožňuje simuláciu obrábania v reálnom čase a dôkladnú verifikáciu NC programu pre garanciu, že všetky súčiastky budú vyrobené správne na prvýkrát bez ohľadu na ich zložitosť. A v spolupráci s programom NC Simul je možné urobiť aj reálnu simuláciu obrábania programu v G-kóde. Jedným zo základných predpokladov pre zabránenie poškodenia CNC stroja je vygenerovanie kvalitného programu v G-kóde. Esprit vďaka úzkej spolupráci so širokou paletou výrobcov CNC strojov disponuje rozsiahlou knižnicou predpripravených certifikovaných postprocesorov, ktoré sú zárukou generovania vysokokvalitných programov v G-kóde. Automatizácia v CAM softvéroch zohráva kľúčovú úlohu v modernej výrobnej technológii, pretože zefektívňuje a zjednodušuje celý proces obrábania od návrhu až po samotnú výrobu. Knowledge management, čiže znalostná databáza v CAM softvéri Esprit, je nástroj, ktorý slúži na automatizáciu a optimalizáciu obrábacích procesov tým, že využíva a spravuje znalosti, skúsenosti a dáta z predchádzajúcich obrábaní. Tento systém umožňuje efektívnejšie programovanie CNC strojov tým, že pomáha užívateľom opakovane využívať osvedčené stratégie obrábania a zdieľať ich naprieč projektami alebo tímami. Automatizácia v CAM softvéroch hrá zásadnú rolu v modernom priemysle, pretože umožňuje rýchlejšiu, presnejšiu a ekonomickejšiu výrobu.
Knowledge management v Esprite je dôležitým nástrojom pre moderné výrobné prostredie, kde sú efektivita, presnosť a náklady na výrobu kľúčové. Aj ten najkvalitnejší CAM software je málo efektívny, pokiaľ nemáte možnosť sa s niekým poradiť pri riešení vašich problémov. Esprit je špičkový CAM software používaný v mnohých priemyselných odvetviach a preto jeho technická podpora musí zodpovedať potrebám pokročilých užívateľov, ako aj tých, ktorí sa s ním ešte len oboznamujú. Tým certifikovaných špecialistov je pripravený pomôcť vám pri riešení vašich technických problémov, navrhovať optimálne nastavenia alebo poskytovať rady týkajúce sa konkrétnych obrábacích úloh. K dispozícii sú rôzne formy podpory, vrátane e-mailu, telefónu, online alebo aj osobne. A to je z mojej strany na úvod zatiaľ všetko. Opäť vraciam slovo do štúdia Ivanovi. Tibor, ďakujem veľmi pekne za tvoje úvodné predstavenie a my budeme ďalej pokračovať už s Juliusom tými konkrétnymi, praktickými, priamými ukážkami už v Esprite, lebo si myslíme, že na tieto sa vy všetci najviacej tešíte. Dobre, Julius, takže čím začneme s tvojimi ukážkami, na čo sa budeme sústrediť, budeme sústružiť, budeme frézovať, budeme sériovo vyrábať alebo prototypy. Povedz nám niečo viacej, čomu sa v tých tvojich ukážkach budeš venovať. Jasné, ďakujem pekne za slovo. Tak ukážeme si tu na našu prvú ukážku na tej súčiastke, ktorú vidíte vpravo. Obrobíme celú túto súčiastku, jedná sa o nejaký prototyp, ktorý sme dostali pre opracovanie. A súčiastku obrobíme samozrejme frézovaním, ukážeme si tam nejaké frézovacie operácie, vrtacie operácie. Budeme to robiť na 5-8 stroji, ale použijeme tam vlastne indexovanie. Vy samozrejme môžete potom zvoliť aj rôzne iné spôsoby, ako uvidíte v našej ukážke, a práve na to môžete vy počas prípravy toho opracovania použiť, tak ako vidíte vľavo, rôzne nástroje, úplnky, držiaky a všetky opakujúce sa veci, ktoré sú potrebné k danému opracovaniu. Samozrejme, čo je dôležité, tak pri našom opracovaní potrebujete mať urobený virtuálne dvojča, virtuálny stroj, na ktorom budete túto danú súčiastku opracovať, kde máte nastavenú celú kinematiku obrábacieho stroja a funkcie, ktoré sú potrebné pre dané opracovanie. No a našim výsledkom bude opracovanie, tak ako vidíte zase na tom obrázku vpravo, súčiastka, kde je komplexne opracovaná. Takže nech sa páči naša ukážka. Ukážeme si kompletné zadefinovanie nového opracovania bez využitia šablóny. Vytvorím si nové obrábanie, načítam model, mám možnosť po načítaní modelu skontrolovať geometriu modelu. V našom prípade je geometria modelu bez chýb. Ak chcem využiť v maximálnej miere automatizáciu pri príprave programu, tak potrebujem použiť znalostnú databázu. To znamená, že po načítaní modelu si v nastavení obrobku priradím pre našu súčiastku štandard pre opracovanie, triedu nástroja a materiál, ktorý opracovávam. Potom nastavím znalostnú databázu a technológiu, ktorú chcem použiť pri opracovaní tohto nášho modelu. Po pridaní nastavení pre model si pridám polotovar, kde nastavím farbu a rozmery. K dispozícii sú aj ďalšie možnosti pridania polotovaru, ako je napríklad výber iného objemu alebo návrh polotovaru zo súboru. Nasleduje pridanie obrábacieho stroja, ktorý obsahuje kinematiku obrábacieho stroja, priradený je postprocesor a rôzne nastavenia funkcií riadiaceho systému, ktoré postprocesor vygeneruje do výsledného programu. K stroju viem zadefinovať z knižnice rôzne upinky, zveráky a celé prípravky pre opracovanie. Môžem si ich vyskladať postupne tak ako aj v našom prípade. Pridám si najskôr základnú dosku, potom na túto základnú dosku umiestním zverák. Nakoniec si do tohto zveráka umiestním zostavu obrobku s polotovarom. Umiestnenie zadefinujem jednoduchým zadaním hodnôt pre posunutie a rotáciu, alebo využijem na to výber plôch
a prizostavenie pomocou umiestnenia dvoch plôch na seba. Nastaviť môžem nulový bod, v našom prípade to nie je potrebné, pretože je automaticky v mieste súradného systému XYZ. Pokračujem prípravou technologických prvkov pre opracovanie. Využijem na to automatickú detekciu prvkov pomocou výberu celej súčiastky a kliknutia na ikonu pre detekciu prvkov. Prvky sú následne vytvorené a zobrazené v strome modelu. Rovnakým spôsobom, spojeným s vhodným nastavením, si vytvorím aj prvky pre opracovanie otvorov. Dostávam technologické prvky rôznych tvarov a typov. Tieto prvky je možné vytvárať aj postupne manuálne, je možné ich upravovať, prípadne tie, ktoré nevyhovujú, tak ich vymazať a nahradiť ich inými. Software umožňuje vytvorenie rôznych hladín pre lepšiu prehľadnosť pri práci. Do vytvorenej hladiny si aj ja umiestním všetky technologické prvky, ktoré využijem pre opracovanie prvej strany súčiastky. Nasleduje využitie znalostnej databázy. Vyberiem si, pre ktorý prvok chcem aplikovať opracovanie a kliknutím na ikonu procesného manažera spustím priradenie rôznych možností opracovania pre vybraný typ prvku. V našom prípade vyberiem najskôr zarovnanie čela a pre ten istý prvok navolím hneď aj opracovanie pomocou kontúrovania. Mám vytvorené dve operácie, dve dráhy nástroja, ktoré si môžem pozrieť v simulácii vrátane celého stroja, detekcie prípadných kolízií pohybujúcich sa častí. Pre lepší prehľad si skriem dráhy vytvorených operácií. Vyberiem si ďalšie prvky, pre ktoré chcem vytvoriť dráhy nástroja. Po ich výbere je po spustení procesného manažéra pridaná pre typ prvku kapsa sada troch programov pre hrubovanie, zbytkové hrubovanie a dokončenie. Pre otvory je podľa typu otvoru rovnako priradený príslušný spôsob opracovania. Po potvrdení dostávam ďalšiu skupinu dráh nástroja. V okne programu vidím poradie, v akom sú jednotlivé dráhy zoradené a vidím na základe zelenej značky, že všetky príjazdy a odjazdy nástroja prebehli bez kolízií. Pre prehľadnosť si vyberiem zobrazené dráhy a vypnem si dráhy nástroja. Po kliknutí na jednotlivé dráhy sa mi v hlavnom okne okamžite zobrazuje zostávajúci zbytkový materiál, tým pádom mám hneď informáciu, kde je ešte potrebné opracovanie. Program si môžete odsimulovať od vybratej dráhy nástroja, v našom prípade od dokončenia vnútornej kapsy. Dráhy sú simulované vrátane prejazdu rýchloposúvom a hlavne detekcií kolízií pohybujúcich sa častí stroja, nástroja, držiaka, úpiniek a zveráka. Vôbec som sa zatiaľ nevenoval nástrojom, pretože tieto boli automaticky načítané zo znalostnej databázy. O čom ma informuje aj ikona pri nástrojoch. Nástroje sú načítané zo znalostnej databázy vrátane priradených držiakov. Nástroje si môžete uložiť aj mimo znalostnú databázu a načítať ich pomocou takýchto GDML súborov. Po kliknutí na súbor sa zobrazí prvý nástroj, v našom prípade sonda. Po kliknutí na šípku si môžete v tomto súbore pozrieť aj ďalšie existujúce nástroje. Po načítaní sú nástroje pridané vrátane ich držiakov a pripravené na používanie. Sondám a príprave programov pre nich sa budeme venovať v ďalších našich webcastoch. Druhý načítaný nástroj pre zrazanie hrán využijem pre veľmi jednoduchý spôsob prípravy programu pre oddyhlenie. Ak už ste takýto program robili a uložili ste si nastavenia do súboru, tak tento súbor môžete používať do nekonečna. Všetko je odladené, tak len načítam súbor, vyberiem geometriu pre oddyhlenie, potvrdím a mám program pre oddyhlenie hotový. Viac informácií k oddyhľovaniu vám ukážeme v ďalšej videoukážke. Našu súčiastku potrebujem obrobiť ešte z druhej strany. Táto funkčnosť softvéru bola vylepšená. Stačí pridať ďalšie nastavenie. Máme tam aktuálne umiestnený ten istý zverák,
a v pridavní modelu už je automaticky pripravený model aj s polotovarom po opracovaní prvej strany. Stačí ho len správne zorientovať. Po nastavení správnej orientácie môžem pokračovať v príprave programov pre druhú stranu súčiastky. V okne programu sa po pridaní nastavenia zobrazí riadok nastavenie 1 a nastavenie 2. Po ich výbere sa vám zobrazí dané nastavenie v grafickom okne. Zatiaľ som sa tiež nevenoval nulovým bodom, je to preto, že pre opracovanie prvej strany bol automaticky vybraný súradný systém XYZ ako nulový bod G54, takže ak nechcem, nič meniť nemusím. Pre správny návrh technologických prvkov si musím ale vytvoriť súradný systém tak, aby mi nástroj prišiel zo správnej strany súčiastky pri opracovaní druhej strany súčiastky. Videli ste, ako som ho jednoducho vytvoril na ploche. Ak ho mám, tak znovu len opakujem postup rovnako ako pre prvú stranu súčiastky. Automatické vytvorenie technologických prvkov, aplikovanie zdroja nástroja a simulácia opracovanie druhej strany je hotová. Dôležité je priradenie správneho postprocesora. Ak to mám, tak môžem program generovať pre príslušný riadiaci systém stroja, buď ako jeden program, alebo rozdelený program na samostatné programy podľa orientácie, nástrojov, názvu operácie alebo nastavení, čo je aj náš prípad. Ďalšia automatizovaná časť softvéru Esprit je príprava sprievodnej dokumentácie. Vyberiem si, aký report chcem a dostávam výsledok podľa toho, akú šablónu som si vybral. Tento report je aktuálne zobrazený v internom prehliadači, odkiaľ ho môžem uložiť do rôznych formátov a používať v elektronickej forme, alebo vytlačiť na papier ako technologický sprievodný list. Naše opracovanie je teraz pripravené pre výrobu súčiastky. Výborne, Julius, ďakujem ti za tvoju prvú ukážku. A ako budeme potom pokračovať ďalej? Lebo napríklad mňa by zaujímalo to, takto by som si vedel predstaviť, že snažím sa chytiť nejakú zákazku, obrobím jeden prototyp, pošlem cenovú ponuku a môj objednávateľ odo mňa objedná napríklad 1000 kusov. Ako využijem to, čo som spravil a ako budem ďalej pokračovať, prosím ťa? Výborne, ďakujem pekne za tvoju otázku. No tak samozrejme firme sa darí. Je samozrejme veľmi dobré, ak spoločnosť má takýto fyzicky nejaký stroj existujúci na dielni, kde vie takúto produkčnú prevádzku a výrobu zrealizovať. No a pokiaľ to máme, tak nie je nič jednoduchšie. Samozrejme je dobre mať k tomu aj software Esprit, kde tak ako vidíte vľavo, tak je naša súčiastka celá opracovaná na 5.8 nejakom stroji. No a pokiaľ máme tu na možnosť, tak veľmi jednoducho len v software Esprit presunieme tú súčiastku na iný stroj, proste vymeníme stroj a už nič nemusíme robiť na novo, všetky programy zostávajú tak, ako boli, len si ich umiestnime do nejakého iného, v tomto prípade stĺpového držiaka a následne tam opracujeme naraz viac kusov, najprv z jednej, potom z druhej strany. Čiže to je náš cieľ a toto si práve teraz ideme pozrieť v našej ďalšej ukážke. Otvorím si predchádzajúce opracovanie. V časti softvéru Esprit Edge pre definovanie stroja vymažem existujúce upnutie, ktoré chcem vymeniť, pretože ideme opracovať viac súčiastok naraz. Potom vymením stroj a načítam si nový s už nastavenými parametrami pre riadiaci systém, ktoré zabezpečia správne generovanie programu pomocou priradeného postprocesora. Po pridaní stroja pridám naraz základnú upínaciu dosku, stĺpový držiak, na ktorom už mám pripravené v jednotlivých pozíciách aj zveráky, čo mi veľmi zjednodušuje prácu. Potom nasleduje pridanie súčiastky a polotovaru do zveráka do správnej pozície pomocou nastavenia hodnôt, alebo ako sme si ukazovali predtým, pomocou zostavných podmienok. Pre tento stroj a riadiaci systém je potrebné zmeniť typ nulového bodu. Jeho poloha sa nemení, ale v prípade potreby ju môžete kedykoľvek dodatočne zmeniť. Ďalej už je to veľmi jednoduché, pretože stačí skopírovať súčiastku s polotovarom a rozkopírovať do ďalších pripravených zverákov. Po rozkopírovaní v okne programu
vidíte, ako sú všetky dráhy pre jednotlivé technologické prvky prepočítavané pre vytvorenie správneho programu na novom stroji. Je vidieť, keď sa dostaneme na riadok nastavenia 2, že sme ešte nezmenili nastavenie pre druhú polohu súčiastky. Zároveň vidíme zobrazené varovanie, že program nemohol byť vytvorený. Nezostáva nič iné, len zopakovať rovnaký postup ako pre nastavenie prvej strany súčiastky. Po tejto zmene dôjde k prepočítaniu všetkých zostávajúcich dráh aj pre druhú stranu súčiastky. Software Esprit Edge umožňuje triedenie a optimalizáciu vytvorených dráh nástrojov podľa viacerých parametrov a nastavenie poradia, v akom optimalizuje vaše dráhy nástroja. Po nastavení si optimalizáciu spustíte kliknutím na ikónu Optimalizácia programu a po prepočte programu dostávate výsledné zoradenie jednotlivých dráh tak, aby napríklad nedochádzalo k zbytočným výmenám nástroja. Celý proces obrábania si odsimulujeme vrátane detekcie kolízie voči modelu. Samozrejme, v mieste, kde je oddyhlenie, program zastane a zahlási kolíziu. Na tomto mieste s tým ale počítame a keďže sa ďalšie kolízie pohybujúcich častí nenašli, pokračujem ďalej, dokončím simuláciu a vygenerujem program. Automaticky vygenerujem report v našom prípade pre všetkých 150 dráh nástroja veľmi rýchlo. Môžem vygenerovať aj ďalšie iné varianty reportu, ako je nástrojový list alebo detailný report a môžeme spustiť sériovú výrobu súčiastok na reálnom stroji. Super, Julko. Ďakujem aj za druhú časť tvojej ukážky, ale mňa by napríklad ďalej zaujímala taká situácia. Mám vyrobené jeden kus, mám predpripravenú výrobu aj na sériovú výrobu. Ako sa viem ja na tieto CNC programy spoľahnúť? Aké možnosti mám v Esprite? Ako viem zaručiť to, že mi to bude obrábať v tej výrobe dobre, že napríklad nebudú tam nejaké kolízie a nejaké havárie? Výborne. No, čo sa týka samozrejme toho samotného obrábania, tak samotný software Esprit simuluje celý ten obrábací stroj, ale simulácia neprebieha priamo v G-kóde. Ak chcete, aby ste mali zahrnuté všetky funkcie stroja, ktoré sú zahrnuté aj v tej kinematike, ale v podstate po vygenerovaní sú až v tom výslednom G-kóde, tak potrebujete na to použiť nejakú ďalšiu aplikáciu. V našom prípade sa jedná o software NC Simul, ktorý vám už vie potom následne pomocou interfejsu nasypať stroj, celý váš program a všetky vygenerované dáta postprocesorom do tohto programu a už priamo tam potom viete odsimulovať všetky funkcie vášho obrábacieho stroja. To znamená vtedy, až ste si 100% istí, že celý program je odsimulovaný správne. Tým pádom aj rôzne zložité, sofistikované stroje, kde sa pohybuje veľa častí naraz, tak viete si byť istí, že ten program je bez nejakých problémov a môžete spustiť sériovú výrobu bez toho, aby ste to museli odlezovať nejako komplikovane na dielni. Tieto takéto ukážky ohľadne NC Simulu, prípadne ďalších vecí, na ktoré sa budete pýtať, tak si potom ukážeme na nejakých ďalších našich webcastoch postupne ďalej. Super, Julius, tak ďakujem za tvoje ukážky a aj za vysvetlenie, ako to bude fungovať s tými simuláciami a určite budeme sa snažiť pripraviť vám aj takéto webcasty v budúcnosti. No a ja srdečne u nás v Žilinskom štúdiu a v našom virtuálnom prostredí vítam kolegyňu Moniku. Ahoj Monika, vítaj s nami. Ahoj, ďakujem. Super, no a budeme ďalej pokračovať tvojimi ukážkami alebo tvojou časťou prezentácie na dnešnom webcaste. Tak nám prosím ťa povedz, čomu sa ty budeš v tých tvojich ukážkach venovať. Tak, ďakujem za slovo. Tiež vás vítam na dnešnom webcaste. Dobrý deň. Ja vám dnes predstavím niekoľko vybraných noviniek z Esprit Edge,
ktoré sa týkajú tém ako napríklad 2,5 ose a 5 ose oddyhľovanie a zjednodušenie nastavení stratégii kapsovanie. Prvou témou je 2,5 ose oddyhľovanie, respektíve zrazenie hrán na oddyhľovanie. Táto stratégia urýchľuje programovanie, zlepšuje kvalitu dielov a produktivitu stroja. Ľahko odstráni všetky hrany na súčiastke v jednej operácii bez potreby prvkov, čím sa minimalizuje počet operácií, ktoré sú potrebné. A tento cyklus zdôrazňuje synergiu medzi výrobnými, respektíve obrábacími riešeniami od Hexagonu. Teraz si túto stratégiu ukážeme bližšie. Na tomto príklade demonštrujeme nový cyklus oddyhľovania pre oddyhlenie ostrých hrán alebo zrazení namodelovaných na súčiastke. Začíname zrážaním namodelovaného zrazenia na súčiastke. Geometria zrazenia je rovinná a rovnobežná s aktívnou pracovnou rovinou. Vyberieme cyklus oddyhľovania, pomenujeme našu operáciu ako chamfering. V záložke stratégie nastavíme typ zrazenia na zrazenie, chamfer, a vyberieme všetky plochy pomocou rýchleho výberu s použitím klávesu Shift. Kliknutím na tlačidlo OK overíme operáciu. Ak na CAD modeli nie je vymodelované správne zrazenie, môžeme ho buď upraviť alebo odstrániť kliknutím na príkaz Edit Chamfer. Po odstránení zrazenia môžeme vytvoriť nové s iným rozmerom. Vyberieme všetky zrazenia a odstránime ich. Po potvrdení systém zmení zrazenia na ostré hrany. Opäť aplikujeme cyklus oddyhľovania. V záložke stratégia vyberieme typ zrazenia oddyhlenie a všetky ostré hrany, na ktoré sa má aplikovať stratégia, a nastavíme hĺbku zrazenia. Funkcia oddyhlenia má tiež viac špecifikácií. Niekedy nemusíme mať dostatok miesta na oddyhlenie, aby sme sa vyhli kolíziám. Esprit Edge nám dáva možnosť buď obrábať hornou alebo spodnou časťou nástroja. Aby sme tak urobili, prejdeme na záložku stratégie a nastavíme ovládací parameter odsadenia hĺbky na hornú alebo spodnú časť. Pod ním je parameter offset, ktorý nám umožňuje ovládať vzdialenosť nad alebo pod zrazenou hranou. Systém automaticky vyťahne nástroj, aby sa zabránilo akýkoľvek kolízii, a simuluje prerušenie zrazenia, keď sa nástroj priblíži k stene. Aby som zhrnula výhody nového cyklu oddyhľovania: ľahko odstráni všetky hrany na súčiastke v jedinej operácii bez potreby prvkov, čím sa minimalizuje počet operácií, ktoré sú potrebné. Viac informácií o tejto a ďalších funkciách Esprit Edge nájdete v buletine k aktuálnej verzii a v helpe. Ďalšou témou je 5-osé oddyhlenie. S Esprit Edge novým 5-osým riešením oddyhľovania môžete jednoducho oddyhliť všetky hrany súčiastky v rámci jednej operácie, výsledkom čoho je lepšia kvalita obrábaného dielca a môže sa odstrániť potreba dodatočného manuálneho oddyhľovania. Podrobnejšie si to popíšeme v ukážke. Popisuje novú stratégiu 5-osého oddyhľovania, ktorá je teraz k dispozícii v Esprit Edge na rezanie jednoduchých alebo zložitých viacosých dielov, ostrých rohov a otrepov, kde sa očakáva oddyhlenie ostrých rán. Oddyhlenie je rýchlejšie, bezpečnejšie, než keď sa robí na stroji manuálne. To je dôvod, prečo Esprit Edge predstavuje nový 5-osý cyklus oddyhľovania, ktorý v predvoľnom nastavení automaticky nájde všetky ostré hrany na súčiastke a odstráni ich všetky v jednej operácii, čo znižuje počet potrebných operácií, zlepšuje kvalitu súčiastky a zvyšuje produktivitu. Programujeme pre stroj GROB G350. Po naprogramovaní všetkých operácií obrábania v Esprit Edge môžeme pridať 5-osý cyklus oddyhľovania na oddyhlenie všetkých ostrých rán tejto súčiastky. Kto tak chce urobiť, vyberie freeform prvok, kde je definovaný celý objem ako oblasť na obrábanie. Teraz aplikujeme cyklus oddyhľovania zo záložky freeform v ribbone.
Pod parametrom definícia hrán máme na výber, či systém automaticky zisťuje hrany z Entity Freeform prvku, alebo či budeme špecifikovať hrany, ktoré sa majú odihliť manuálnym výberom. V tomto scenári budeme rezať celý objem, potom si môžeme vybrať, že nechceme rezať určité ostré hrany, aktivovaním pola, vylúčenia hrán a výberom hrán súčiastky v grafickej oblasti. Maximálny uhol medzi plochami nám umožňuje zadať maximálny uhol, ktorý vymedzuje ostré hrany. A nakoniec nastavíme požadovanú hĺbku odihlovania. Ďalej v záložke orientácia. Tento cyklus podporuje rôzne režimy orientácie nástroja v závislosti od kinematickej a licenčnej konfigurácie stroja, ako sú trojose, štvorose, 3+2 ose a 5 ose. Je tu možné minimalizovať zmeny orientácie optimalizáciou rezných podmienok, ktoré udržujú boky nástroja v zábere. Tým generujú viac otáčok. Systém automaticky nakláňa nástroj preč, aby sa zabránilo kolíziám a dostal sa ďalej od súčiastky. Ďalšou témou, ktorú vám chcem predstaviť, je zjednodušenie stratégií, nastavenie stratégií kapsovanie. Na obrábanie vonkajších obrysov je teraz jednoduchšie použiť drahý profit milling stratégii kapsovanie, respektíve pocketing. V tomto prípade stačí len jeden prvok na vonkajšom tvare súčiastky. Keď je parameter použiť predchádzajúci polotovar nastavený na yes alebo trim a obrábať zvonku na yes, medzi prvkom reťazec ako ostrov a najvzdialenejšou hranicou polotovaru sa použije stratégia kapsovanie. Predtým boli na dosiahnutie toho istého potrebné zložitejšie kroky. A keď ste chceli použiť operáciu pocketing na prvok s otvoreným profilom, bolo potrebných taktiež viac zložitejších krokov. Tieto kroky sú teraz nahradené novým príkazom close, respektíve zavrieť, ktorý uľahčuje používanie operácií kapsovania na otvorených profiloch. Celý postup si ukážeme teraz. Otvoríme súbor Pocket Feature as Island Start Zip. V tomto súbore sa vonkajší materiál odstraňuje pomocou Drag Profit Milling. Na dosiahnutie tohto výsledku boli vytvorené dva prvky, jeden na obrábanej súčiastke pre nastavenie profilu a druhý na okraji polotovaru. Potom sa musíme uistiť, že je profil súčiastky zaregistrovaný v operácii v poli prvok ostrov v záložke kapsa. Teraz je možné dosiahnuť rovnaký výsledok bez vykonania všetkých týchto krokov. Odstránime hladinu Old Way a vytvoríme novú s názvom New Way. Keď sa zobrazí výzva na odstránenie hladiny, vyberieme možnosť áno. Nastavíme prvok pre hranice obrábaného dielu. Vyberieme všetky zvislé plochy obrábaného dielu, môžeme vybrať len tie z hornej vetvy. Spustíme rozpoznávanie prvku stena. Keď je vybraný prvok, prejdeme do správcu vlastností a vyberieme parameter hĺbka. Klikneme na kurzorové tlačidlo a následne na bod umiestnený v spodnej časti dielu. Prvok teraz prejde na spodok súčiastky. Klikneme pravým tlačidlom myši na prvok 3 Profile a otvoríme proces New Outside Contour PRC. Upravíme operáciu New Outside Contour. V záložke hlavné vyberieme nástroj 30 mm ostrú frézu a nastavíme použiť predchádzajúci polotovar na áno. V záložke stratégia nastavíme dráhy na profit milling a v záložke kapsa obrábať zvonku na áno. Vonkajšie obrysy sa teraz obrábajú cyklom profit milling. Môžeme pokračovať v tom istom súbore alebo otvoríme nový súbor Open Pocket Start Zip. Vyberieme 5 vnútorných plôch otvorenej kapsy. Spustíme rozpoznanie prvku stena.
tento prvok nie je možné použiť pre stratégiu pocketing, musí byť predtým zatvorený. Predchádzajúci pracovný postup vyžadoval manuálne zatvorenie pomocou nástroja manuálny reťazec a potom manuálne nastavenie na otvorenie okraja každého vytvoreného segmentu prvku. Ak chceme jednoducho zatvoriť tento prvok, vyberieme v záložke nástroj zavrieť, close a v záložke s nástrojmi klikneme pravým tlačidlom myši na prvok 4 profile a otvoríme proces Pocket Parace. Super, Monika. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj živý vstup do nášho dnešného spoločného webcastu. Ďakujem, že si tu s nami dnes bola a veľmi sa teším na naše spoločné ďalšie živé vysielanie. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia. Perfektné. Čas nám pokročil a my sa pomaličky dostávame do tých posledných častí nášho dnešného webcastu. V tej poslednej časti by som sa rád vrátil k Tiborovi a bol by som veľmi rád, keby sme si mohli zopakovať to, čo vlastne ten Esprit môže tým našim užívateľom alebo vám ako užívateľom priniesť. Keby sme sa mohli možno porozprávať, kde, u akých firiem s ním máme skúsenosti a nejako si to spoločne zrekapitulovať. Ďakujem teda, Ivan, ešte raz za slovo. A ja sa vám teda pokúsim zrekapitulovať tie najpodstatnejšie, najkľúčovejšie prínosy, výhody, bonusy, ktoré nám Esprit alebo vám Esprit môže ponúknuť. ChemSoftware Esprit je jedným z popredných riešení pre CNC obrábanie, ktorý si získal obľubu v rôznych priemyselných odvetviach z niekoľkých dôvodov. Je navrhnutý tak, aby zjednodušoval programovanie CNC strojov a zvyšoval efektivitu výroby. Existuje mnoho dôvodov, prečo si užívateľia volia práve Esprit a ja vyberiem len niekoľko z nich. Podporuje širokú škálu CNC strojov, vrátane sústruhov, frés, EDM strojov, multifunkčných strojov a Swiss automatov. Vyznačuje sa výbornou podporou pre komplexné multifunkčné stroje pre efektívne programovanie zložitých súčiastok. Ponúka prehľadné a intuitívne užívateľské prostredie, ktoré umožňuje rýchle a efektívne programovanie aj pre menej skúsených užívateľov. Obsahuje výkonný simulátor, ktorý zobrazuje realistickú simuláciu obrábania, vrátane pohybov nástroja a stroja. Umožňuje automatizáciu programovania pomocou využitia systému znalostnej databázy a umelej inteligencie. Optimalizuje dráhy nástrojov tak, aby sa znižovali prestoje, zvyšoval sa výkon a znižovalo sa opotrebenie nástrojov. Ponúka bezproblémovú integráciu s hlavnými CAD systémami, ako napríklad Creo, SolidWorks, Autodesk, CATIA, NX a tak ďalej. Ponúka cloudové riešenia, ktoré umožňujú tímom spolupracovať na projektoch v reálnom čase. Je to modulárny softvér, čo znamená, že ho možno prispôsobiť špecifickým potrebám rôznych odvetví a aplikácií. Poskytuje kvalitnú technickú podporu, ktorá zahŕňa školenia, webináre, konzultácie a riešenia problémov. Výber Espritu ako ChemSoftvéru prináša firmám výhody v podobe zefektívnenia výroby, zníženia nákladov a zvýšenia celkovej produktivity. O nesporných kvalitách ChemSoftvéru Esprit svedčí aj rozsiahly zoznam zákazníkov na Slovensku, či už sa jedná o čisto slovenské firmy alebo nadnárodné zahraničné korporácie. Ako príklad vyberiem dvoch z nich. Spoločnosť AV Systémy sa zaoberá projektovaním, výrobou a dodávkou zariadení v oblasti automatizácie výrobných a montážnych procesov. Pri riešení jednotlivých úloh využíva najmodernejšie technologické riešenia z oblasti CAM systémov, medzi ktoré patrí aj Esprit pre programovanie CNC strojov HAAS, či už VF2, VF3 alebo VF4.
Spoločnosť AV Systémy aktuálne využíva 2 Esprit licencie na úrovni trojosého frézovania. Spoločnosť MIBA Steeltech v Ráble je výrobným podnikom v rámci divízie MIBA Friction Group. Zameriava sa na výrobné technológie v oblasti trecích obložení pre prevodovky, nápravy a brzdy stavebných strojov, strojné obrábanie, laserového vypaľovania, výroby nástrojov na CNC strojoch, hlavne teda Haas VM6. Spoločnosť MIBA Steeltech aktuálne využíva 1 Esprit licenciu na úrovni trojosého frézovania s polohovaním. Ďakujem teda zatiaľ za túto časť. Dúfam, že prezentované informácie boli pre vás užitočné. Ak by boli nejaké otázky, som pripravený vám ich odpovedať. Super, Tibor, ďakujem veľmi pekne za tvoju časť a my sme tu teraz opäť všetci v tom našom virtuálnom štúdiu a áno, prišli aj nejaké 2 otázky a plus ešte ďalšie 2, tak ja sa pokúsim postupne tie otázky vám pokladať. Prvá otázka je, ako viem robiť, či má ten Esprit nejakú podporu aj toho národného, buď českého alebo slovenského prostredia? Áno, veľmi, veľmi dobrá otázka. Ako ste si možno všimli v tých ukážkach predošlých, Esprit je dneska vlastne podporovaný v všetkých svetových jazykoch, vrátane nemčiny, angličtiny a talianštiny a tak ďalej. Ale čo je pre náš región veľmi dôležité, Esprit je takisto podporovaný aj v českom jazyku, čo je vlastne postačujúce pre slovenských a českých užívateľov, takže aj jazykovo menej zdatní užívateľia nebudú mať problém s prácou v Esprit systéme. Super, Tibor, ďakujem veľmi pekne. A ešte ďalšia otázka prišla. Aké iné možnosti ďalšieho opracovania máme v Esprite? Tak toto sa pokúsim zodpovedať ja. My sme videli nejaké naše ukážky, kde ste videli v podstate spôsoby 2,5-osého frézovania, vrátane indexovania, plus videli ste tam možnosť v rámci 5-osého frézovania odihľovanie. Samozrejme Esprit v sebe zahŕňa spustu ďalších možností, jednak ohľadne 3-osého kontinuálneho obrábania, 4-osého kontinuálneho frézovania, 5-osého kontinuálneho frézovania, samozrejme možnosti ohľadne sústruženia základného v osi Z a X, potom sústruženia alebo teda frézovania poháňanými nástrojmi v C-čkovej osi a v Y-ovej osi, prípadne kontinuálneho frézovania v B-čkovej osi, samozrejme možnosti obrábania na veľkých portálových centrách, prípadne možnosti obrábania na kombinovaných strojoch, to znamená obrábacích centrách, kde máte kombináciu frézovania a sústruženia a samozrejme netreba zabudnúť, že takisto Esprit je veľmi vynikajúci pri používaní opracovania na obrábacích dlhotočných automatoch, tzv. Swissturm strojoch. No a ešte nesmieme zabudnúť na ďalšiu vec a to je možnosť opracovania pomocou drôtového rezania pomocou Espritu. Super, Julius, ďakujeme za tvoje odpovede. Budem pokračovať. Ďalšia otázka. Môžeme v profilingu opracovať s korekciou? Tak zase je to technická otázka, takže odpoviem na ňu ja. Samozrejme môžeme, máte možnosti ohľadne profilovania nastaviť si v rámci, nie len v rámci profilovania, ale aj iných ďalších cyklov, ktoré tam sú, tak máte možnosť v rámci Espritu zapnúť korekcie. Software vám v podstate zapne korekciu zľava alebo správa v podstate, vygeneruje vám to príslušný príkaz pomocou postprocesora do programu, no a následne potom v tabuľke nástrojov vy si nastavujete konkrétne korekcie. Samozrejme, treba si to odladiť predtým, než začnete používať tieto korekcie a otestovať si spôsob používania korekcií, napríklad pri tomto profilovaní. Nie je s tým žiadny problém. Super, ďakujem, Julo. A ešte tu pozerám, posledná otázka. Máme Esprit 2018. Oplatí sa prejsť na Esprit Edge a prečo? Fajn, výborná otázka. Treba si uvedomiť, že tým vývojom, akým prešiel Esprit za posledné obdobie,
tak boli zmenené samotné verzie, samotná vizáž systému. Aktuálne je aktuálna verzia Esprit Edge 2024.1 a pomerne firma Hexagon výrazne investuje do tohto softvéru a sú tam zahrňané všetky nové funkcionality, ktoré samozrejme sú potrebné na opracovanie. Základný rozdiel je v tom, že staršie verzie Espritu, ako je tá verzia 2018 a staršia, alebo 2019-2020, sú 32-bitové aplikácie. Čiže ono aj závisí od toho, čo robíte. Ak robíte zložitejšie veci, tak samozrejme ten starší Esprit pri komplikovanejších veciach, komplikovanejších obrábaniach môže ísť pomaly, prípadne vám to môže pri väčších veciach dokonca padnúť. No a samozrejme nová verzia je plne 64-bitový software s novým prostredím, s novými funkcionalitami, ktoré sú tam zahrnuté a tým pádom to opracovanie bude určite lepšie. Takisto je tam na vyššej, oveľa vyššej úrovni samotná simulácia obrábacieho stroja, celé definovanie celej kinematiky toho obrábacieho stroja a všetkých podporných mechanizmov, tým mám na mysli zveráky, držiaky a tak ďalej, všetky tieto veci, ktoré s tým súvisia. Ale zase radi by sme, ak budú takéto otázky, radi vám ukážeme ten rozdiel, v čom spočíva na nejakom napríklad ďalšom webcaste. Super, Julo, ďakujem za zodpovedanie. Ďakujem aj tebe, aj Tiborovi. A ja by som teraz ešte prišiel a informoval vás o tej ponuke v súvislosti, čo sme si s Espritom pre vás pripravili. No, my sme sa rozhodli a pripravili sme si pre vás možnosť takú, aby ste sa zúčastnili nášho workshopu, ktorý zhruba o mesiac pre vás chystáme v našej žilinskej pobočke, pretože si myslíme, že by bolo možno dobré, keby ste si vyskúšali nejakú tú funkcionalitu na vlastnej koži, aby ste si ten software ošahali, aby sme poprípade mohli s vami aj niektoré vaše ďalšie otázky prebrať, aby ste potom mali aj viacej informácií, keď povedzme sa budete rozhodovať, čo s týmto softverom do budúcnosti. Takže srdečne vás na tento workshop pozývame. Budeme vás ešte aj osobne kontaktovať, pretože rozhodujeme sa ešte, ktoré presne témy vyberieme. Máme možnosť venovať sa sústruženiu, venovať sa frézovaniu alebo venovať sa kombinovanému opracovaniu na nejakých kombinovacích obrábacích centrách. A môžete nám skúsiť aj priamo teraz online hlasovať a kliknúť priamo v tomto našom živom webcaste, ktorá z týchto tém by vás zaujala. Ďakujeme. A vraciame sa opäť do nášho spoločného virtuálneho štúdia. V podstate sme sa dostali až na záver nášho dnesného živého webcastu. Všetky témy sme vyčerpali, vaše otázky sme sa snažili zodpovedať. Sme veľmi radi, že ste tu dnes na tom našom webcaste boli a nech sa páči, kolegovia, môžete sa poďakovať. Ďakujem aj ja teda ešte raz veľmi pekne, že som sa mohol zúčastniť tohto webcastu a dúfam, že budeme môcť ďalej rozvíjať túto tému s vami buď jednotlivo, osobne alebo nejakými inými spôsobmi, respektíve na ďalších stretnutiach. Ďakujem ešte raz. Dobre, ďakujem chalanom. Jula sme nepočuli, asi nemal zapnutý mikrofón, ale nevadí. Aj taká vec sa v živom vysielaní stáva.
Dovolte, aby som sa vám a ja, Ivan Sihelský z Bratislavy, poďakoval ešte raz za vašu účasť. Určite vám tento webcast sprostredkujeme aj vo forme nahrávky a budeme veľmi radi, keď sa spoločne uvedíme na nejakých ďalších webcastoch, o ktorých vás budeme informovať pravdepodobne nejakou e-mailovou formou. Ďakujem ešte raz, majte krásny deň, dovidenia, do počutia.